No dobré ráno, je 4. jún 2021, ráno 6 dačo, neviem. Ja už 2 hodiny od kedy o 4. A keď je takéto čas, ja o 4. ráno stanem a už tu pracujem. Zase 4 hodiny spánok, nevadí, ale zase zapínam kameru, lebo treba to byť pre vás. No, dneska si povieme o tom, ako sa dá vyriešiť problém pána Kolára s nájomnými bytmi. Úplne jednoducho a pomôže tým tisíckým ľuďom. To bude za chvíľku. V úvode tohto videa sa teraz vrátim iba k tomu, jak uvažujem stále nad tými včerajšími udalosťami nad pánom Adriánom Sabo, šéfom inšpekcie zadržaným. To, o čo tu ide? Tu sme v rámci Európskej únie a Európska únia je ticho. Ja som čítal zahraničné správy, takmer ani muk. Takéto drobné titulky, nič. Hej. Že na Slovensku už iba kročík od toho zavrieť premiér, ale nevieme ktorého. Podľa mňa Matoviča s Hegerom, ale zatiaľ budem ticho. Hej. Žiadne správy. Európska únia vôbec nedáva ani na jeho pohoršenie, čo sa tu deje. Ona iba tichučko sedí a toto. Hej. Prečo není zákon, že keď zatknú niekoho vysoko postaveného bezpečnostného politika, musí prísť nejaký medzinárodný vyšetrovací orgán. Hej. Robia tam nejakú prokuratúru medzinárodnú. Teraz je tam náš zástupca, pán Novotný, alebo kto tam je, nie? Prokurátor Európskej únie. Ale to je taká prokuratúra na vyšetrovanie daňových podvodov, DPHčky. Hej. Na čo sú nám vyšetrovať DPHčky? Stačí ju zrušiť, zaviesť daň z obratu jednorazovú, bez možnosti vrátenia dania. Netreba žiadnej európskej prokuratúry tu zriazovať. Tu by bol treba prokuratúru na vyšetrovanie takýchto korupčných činností. Hej. Na vyšetrovanie zneužívania právomoci verejných činiteľov, eurofondov. My sme už dávno hovorili ešte s Vaským, takže keby tu neboli slovenskí úradníci, ale eurofondy sa schváľovali rovno v Bruseli, tak všetko by bolo vyriešené. Hej. Len Európska únia príde, pošle sem peniaze, povie lokálne si to porozdeľujte ako chcete, len nám to hláste. Ale tu vždy je potom korupčné prostredie, ktoré vytvára sa práve tým, že sú tam peniaze a potom sa to deformuje celý trh, že peniaze dostávajú iba tým, ktorí sú schopní platiť provízie, ale nie tým, ktorí to skutočne potrebujú. Proste každej dotácie všetko deformujú trh, to treba zrušiť a tak ďalej. Nebudem teraz sa rozoberať, lebo máme tu inú tému pred sebou. Takže mal by vzniknúť úrad. Zatkli Pčolinského, Siskara, hej, najvyššie postaveného riaditeľa SIS, ktorý ani nevie, že idú zatknúť jeho. Hej, tak čo to je za SIS? Zatknú šéfa polície, policajta Saba, ktorý má kontrolovať policajtov, ktorí už išli zatknúť niektorých nakáčov, na NAKU išli zatknúť NAKU, hej, možno. Tak NAKA najprv zavrela jeho, čiže on nesiel zavrieť ich. A nič sa nedieje, hej. Ale pozor, Adrián Sabo není svetec. Není svetec, hej, to si povieme inokedy, nechcem ho obhajovať ani na ňu haniť teraz, ale Zúrian to je oproti nemu slabý odvar, čo sa týka bytovej otázky. Aj tu stále a stále, keď idem hlbšie, sa dostávame k tomu, že jak by som to povedal, že odhalenie moje vtedy, pred rokom Zuriana, má súvisť až dodnes. A to si povieme v samostatnom videu, nebudem teraz, ale súvisí to aj s bytovými otázkami. No a keď som už pri bytovej otázke, tak teraz chcem poradiť Borisovi Kolárovi, Borisčičko Kolárčičko, jak mu hovorí doktor Vasky. Otázka nájomných bytov. Ja mám Kolára prakticky rád, hej, on bol prvý politik, ktorý pochopil môj projekt so zbieraním podpisov na prezidentskú kandidatúru. Prišiel, neváhal, podpísal. Návrh poslanca Národnej rady. Ja poslanca rektorálne Boris Kolár, navrhujem do nasledujúcich volieb za prezidenta. Vy nemusíte so mnou súhlasiť, iba dávate možnosť. Ja to nemusíte hovoriť, ja to viem. Hej. Ja som podpísal aj druhým kandidátom.
Áno, a jasne. Už boli aj tam. Nemyslím ako za poslanca, ako keď zbierali ako podpisy tých 15 tisíc. Ale zase u poslanca vybali. Ešte to ešte som nedával, nikto ma neoslovil. Keď ma oslovil, tak dám. No dobre, takže videl, vy ste aj toho. No, vidíte, aké reči sa šíria, ja sa nedám žiadny pokyn. Každý nech si rozhodne, takže ja nemám okuliare, ale to... Nemám. Píše pero? Píše pero. Počkajte. Vidíš, ten spodpis, nemáš ani pero. Pero nemáte? Nemám. Každý nepíše pero. Dajte. Dobre, nemám to okulere, páni. Tak... No, tak to je historický úspech, tak teraz budete chválení u nás do nebies, lebo ja vždy hovorím, kolár. Čo ďalej? Na to narodenie, aby vedeli, že som tu neviem istoriť. Nie. A tu je dneska Bratislava, do dátum. Prvé, deviate. To máme aj historické takéto, ne? No tak to je historický prvé. Tak ukážte. Toto je naozaj. Toto je naozaj. Doktor. Rád podpíš za prezidenta. Tuto je nový predseda vlády. Toto není sranda. Dal podpíš za prezidenta. Áno? No tak vidíte, predseda vlády. To je nový predseda vlády, pretože ja idem začať tú akciu. Prečo nie je Kolár? Pretože keď si porovnáme, aké, v čom ste horší, nie sú výrobky. Čo? Ničo. V čom ste? Osobne myslím. Ústavy má každý právo kandidovať a pokiaľ nás niekto poprosí a požiada o možnosť ísť, ja nebudem nikomu brániť. Prečo by som ja mal niekomu brániť? Tak ďakujem. Presne tak. Naskrenia poštám, aby si sa nedali. Peter Pčolinský, vtedy poslanec, nebo pri ňom podpísal. A potom všetky skoro strany podpísali okrem Oľano, LSNS. A kto ešte bol tedy v parlamente? Skoro všetky strany, z každého som skoro zobral, dokonca zo Smeru, pán Blaha, hej. Jak videl akciu Dybakovej, sám sa ozval. Jak videl tú nechutnú vec, ktorú Dybaková spravila, že vliezla do rozhovoru a prerušila mi získať posledný podpis sľúbený od poslanca, vystrašením, že som nejaký agresor a tak. No. Preto v každom je niečom dobré. Aj vo Ficovej je niečo dobré. Aj v Kolárovi je niečo dobré. Aj Matovičovi je niečo dobré. Aj v Hegerovi. Len bohužiaľ, niektorých je niečo dobré tam, inde, ale nie v parlamente, hej, že oni majú dobré srdce na tamto, na one, hej. Ale nie je vhodné pre parlament. Za to, čo Kolár by sa dal, Kolárovi by sa dalo s ním komunikovať, aj vysvetliť, aj to pochopiť, to, čo poviem teraz. Hej. Tu som robil ešte roku 2018 video, týkajúci sa otázky bytovej mafie, tedy sme po bytovej mafii išli a tak ďalej, výhrážky mi chodili, toho polícia ma nechránila, nič. Ale nevadí, prežili sme, ale čo sa týka nájomných bytov, pán Kolár, Boris Kolár, mal vo volebnom programe a preto ste ho aj volili, že bude stávať nájomné byty dostupné pre občanov, aby vedeli bývať, aby nemuseli ste platiť drahé nájmy a takéto veci. Na Slovensku chýba 300 tisíc bytov. My vieme týmto spôsobom stavať 25 tisíc bytov ročne. Takže tú potrebu veľmi rýchlo pokrieme. Ukončím toto video tým, čím som začal. Štát musí ľuďom pomáhať a nie na nich zarábať. A keď začne ľuďom pomáhať, tak sa nám tu bude všetkým lepšie žiť. A hnutie Sme rodina je toho garantom. 25 tisíc bytov ročne. Ja už vtedy som povedal, že je to nezmysel pri súčasných podmienkach, aké sú tu nastavené. Lebo nedá sa zo dňa na deň naštartovať výstavba tak, aby ste dokázali vytvoriť 68 bytov denne. Pri 25 tisíc bytoch, pri 365 dní v roku, sviatok, nesviatok, by ste museli odovzdať 68 bytov denne. To znamená... Počkajte, bo včera mi tu mikrofon. 68 bytov denne, to znamená jednu bytovku denne. Čiže si viete predstaviť, a to keby robil tlačovky, Kolár robil tlačovky ešte, jak robia na tých diaľniciach. Tento úsek sme otvorili, tento. Je to opäť jeden z prvomových momentov, tak ako na každom z diaľničných úsekov. Prejazenie tunela znamená dosiahnutie určitého milníku a vlastne je to potvrdením progresu pri výstavbe každého z úsekov. A Kolár by prišiel na túto bytovku, tak 365 dní v roku by mohol mať tlačovku a otvárať jednu bytovku denne. Nemožné, hej? Ale myšlienku nemá zlú, ale ja mu poviem inú vec, ako pomôcť ľuďom. Exekučná amnestia na jeho spôsobe tiež nezmysel, ale tomu vysvetlím niekedy to.
Je to iba ľubivé tlo pre uši, ale exekučná amnestia v tej podobe, ako bola prvá, vtedy ešte za tých Maďarov tam, hej, a druhá teraz, čo by chcel robiť on, druhá už je nezmysel v tej podobe, akej ju navrhujú, hej, lebo zase má slúžiť iba pre pár vyvolených, tých, čo sa na tom obohatia, ale nie pre koncových ľudí. Čiže ja by som Kolárovi povedal, zabudnú na exekučnú amnestiu, ani to nevolať amnestia. To musí byť úplný prerod exekučný, lebo ten systém zostáva stále rovnaký, tam treba úplný prístup zmeniť k tomu, zmeniť nabaľovanie úrokov, všetko. To sú jedno, aké sú rozsudky a tak ďalej. Tam celý problém sú tie úroky, nekonečný raz exekúcií to. Lebo exekučná amnestia už je prakticky tretia, lebo druhá amnestia bola druhá amnestia prakticky by bola, keď bol prijatý zákon o osobnom bankrote, lebo už aj tam sú amnestovaní. Hej. Každý, kto postúpil osobný bankrot, taký postúpil amnestiu, hej, exekučnú, lebo sa zbavuje všetkých dlhov. Mimo dlhov napríklad stresných konaní a tak ďalej. Hej. No, ale čo chcem povedať? Je tu problém s bytmi? Pozrite sa, koľko ročne bytov sa vydraží na dobrovoľnej dražbe, nie exekučnej. Exekučných dražieb do nedávno bolo iba 200-300 ročne, to je nič. Ale dobrovoľná dražba, také, kde príde obyčajný človek aj so základnou školou, založí si ezeročku, dá si do živnosti, dá si tam jedno potvrdenie, hej. Ja vám to môžem na budúce ukázať, keď prispiejete, vám ukážem detailne, ako funguje dobrovoľná dražba. Hej. Vy do týždňa môžete byť dražobník a dražiť byty. Hoci kto z vás to teraz sledujete toto video, pokiaľ nie ste trestne stíhaní a tak ďalej, môžete vydražiť čokoľvek. Hej. A ešte vám to pripomenie notár, budete poistení, všetko. Ale čo, o čo ide? Dobrovoľných dražie bytov nehnuteľností sú tisíce na Slovensku ročne. Prečo by sme neprijali podobné opatrenie, ako robil Orbán v Maďarsku? Otázku bytov, že štát bude sanovať byty po neplatičoch a toho neplatiča tam kľudne nechá, dá mu lehotu 5-10 rokov, bývaj ďalej, platí už iba základné služby. My štát kúpime tvoj byt a potom buď si zoženieš banku alebo to, alebo sa dohodneme na splátkach a bude štátu platiť. Hej? Lebo na čo banke úroky? Štát! Štát má najviac zdrojov, hej, majetkov. Potom by štát mohol zobrať, keď preukáže, že má v držbe 100, 200, 300 milión bytov, hej, tak aj úvery dostane od bank za úplne iných podmienok, jak to dostane túto obyčajný občan. Jaký je môj názor? Tak to si pozrite aj Hlbočana, on to vám popíše, doktor Hlbočan, špičkový advokát, ďalší, hej. Čo by sa malo udiať? Tak udiať by sa malo to, že keď je neplatič, bytový neplatič, tomu banke má hypotéku 30 tisíc, zaplatil už 20, 10 zostáva. Prečo? Prečo, keď sa dostávali teraz do ťažkej situácie a teraz s tou krízou to súvisí najviac, prečo by malo ísť jeho byť na dražbu? Tí dražobníci tam prídu jak súpy, holohlavé, hrubé krky šeliaké, bravčové hlavy a kúpia ten byt a zarobia na tom. A to automaticky vyhádzujú na ulicu neraz nezákonným spôsobom. Za to što? Aura! Za to što? Keby prišiel štát a banka by mala povinnosť, lebo banka prevádza pohľadávku na inú osobu, aby nešpinila si ruky s dražbou a nepríjemnými vecami. Kúpil pohľadávku od banky, vyplatil ten dlh za dlžníka a nechal ho tam bývať ďalej, prevedel si to štát na seba bytu. A ak ten dlžník vyplatí si byt, potom si ho štátu zoberie. Ak nie, tak sa upravuje nejaké ďalšie opatrenia s takýmto neplatíčom, hej. Ale nevyhazovať automaticky na ulicu. Nedávať tu zarábať milionárov, robiť zo všelijakých investorov do nehnuteľnosti. A hlavne nepodporovať tu mafiánske kruhy. Čiže, aby ste pochopili, ako funguje banka, a tu spomeniem Slovenskú sporiteľňu, ktorá zrušila všetky účty potom, ako som vyšiel z basy, jak ste popozerali pár videí mojich. Hej. Slovenská sporiteľna je najväčší defraudant s bytmi. Viete, čo spraví? Dá vám úver, nesplatíte a nestará sa o vás, že by si dohodli nejaký iný toto. Hej. Niekedy sa ešte pokúšajú, ale ak vidia, že je to zle, predajú vašu pohľadávku Ferovi Joškovi a ten Fero Joško, Hanka, Danka, kto tú pohľadávku vlastní, príde, urobí dobrovoľnú dražbu a za chvíľku ste vonku z bytu. A robí sa to tak preto, lebo potom sa delia na províziách manažer banky, ktorý to sprostredkoval, ználec, toto, celá tá skupina
si rozdeľuje peniaze a žijú z vašich peniazí, ale vy končíte na ulici a potom doživotný máte problém s bývania, lebo na nohy sa už nepostavíte. Toto robí Slovenská sporiteľňa, toto robia iné banky, ale sporiteľňu významne spomínam, pretože táto banka, hej, o ktorej ľudia si mylne myslia, že jaká je to veľká banka, to, hej, tu takéto praktiky robí na dennej báze. Mne tu chodia listy, ja tu mám dokumentácie, to isté robí Tatra banka. Tatra banku špeciálne spomeniem, teraz jak v Košiciach bol taký prípad, jeden skončil s mozgovou mŕtvicou, hej, vyhlasili mu splatnosť úveru, bol poistený, ale predtým mu zmenili zmluvu, podpísal, že už není poistený, hej, ale bol už v stave ako nevedomosti. Niekto za neho to podpísal, splatili a chceli mu zoberať byt. Takéto podvody sa tu robia. To ešte tento prípad bude riešený, ak to nedajú do poriadku. Hej. Čiže, pán Kolár, tu treba urobiť jednu vec. Zaviesť prísny zákon. Banky, zákaz, prevod, pohľadávok z titulu hypoték a spotrebných úverov. Lebo hypotéky niekedy schválne skombinujú so spotrebným úverom. Zákaz dražby nehnuteľnosti účelných na bývanie cez dobrovoľné dražby a každý takýto byt sanovať vyplatením záväzku tak, dajme tomu, aby sa nerobili podvody, že ten záväzok nebude prevyšovať výšku trhovú toho bytu, aby sa nerobili podvody. Čiže ten, čo by aj požičiaval peniaze, by bol ostražitejší v požičiavaní, aby neprišiel o peniaze. Zase sa eliminuje tá bytová mafia a všetko. Hej. Nebude treba vyšetrovať, stíhať, lebo nebude koho vyhadzovať z bytov. Nebudú sa to robiť nezákonnosti z vysťahovania a tak, čo sme robili veľa videí. Ten človek dostane bývať ďalej, štát ho vykúpi ten byt, prevedie vlastníctvo na seba. A už ďalšie iba opatrenia a mechanizmy treba na to, že dáme tomu koľko, jakú lehotu dáme tomu človeku, aby sa postavil na nohy, začal nový život, začal splácať ten byt a aký mechanizmom ten byt dostane naspäť tak, aby sa vylúčilo nejaké korupčné prostredie zase a to. Čiže tu si vypočujte doktora Hlbočana, tu treba zaviesť zákaz dobrovoľných dražieb na bývanie. Byty z, ešte raz opakujem, byty z dražieba tak kupovať do štátneho vlastníctva, nechať tam tých chudákov bývať ďalej, a takto to sanovať. A netreba stavať ani 25 000 nereálnych bytov ročne. Stačí rozmýšľať a robiť opatrenia na to, aby sa tu žilo lepšie. Za to ľudia platia štátu dane. Každý deň, to neznamená, že neplatí dane, alebo čo. V každodennej spotrebe len horálku kúpite, natankujete benzín, cigarety si kúpite, nechávate tu štátu desiatky, stovky eur denne. A za tie peniaze, ktoré idú do štátu, ktorí sa platia politici a majú vytvárať systémy, aby sa vám žilo lepšie, bezpečnejšie. Vy si vlastne budujete vlastný dom tým, že tu žijete na Slovensku a máte právo, aby tí vaši volení zastupcovia robili pre vás a nie sa tu hádali, kto je opozícia, kto je koalícia, ale aby ste mali život plnohodnotný, aby ste sa vedeli venovať deťom, rodine, matkám, rodičom, sebe a nepredávali životu, jak som to povedal včera, za 500 euro nejakému oligarchovi, nebodaj. Lebo váš život, čo spalíte na konci mesiaca, je prázdny život, nič. Porešilo vám to, že ste sa prejedli, že ste, ako nie že prejedli, ako že ste prežili ten mesiac, aj mali ste čo jesť to, ale neposúva vás nikam vyššie. A keď už sme pri tých dotáciách, ako som povedal, že podvod, zase sú tu dotácie na kúrenie, dotácie na oteplovanie domov a tamto a na one. Tak tu keby ľudia zarábali jak na západe 2, 3, 5 tisíc eur mesačne, tak netreba dotácie, lebo za tie, keď každý mal tu, ja hovorím 5 tisíc eur, 3 až 5 tisíc eur príjem na domácnosť je taký, aby tá domácnosť žila normálnym spôsobom v dnešnej dobe. Hej. Že by mala pokryté náklady, je to. Keby mali takýto príjem tí chudáci tu, hej, tak si odkladujú peniaze aj bokom a teraz sedia, už nemajú čo robiť doma, majú našporených 10, 20, 30 tisíc eur, si aj zo svojich vlastných peňazí urobia to pre krajšie bývanie a nepotrebujú dotácie a zase byť iba predmetom trestných stíhaní, že dotáciu by zneužili, alebo by bola otázka, že kúpili stavebný materiál za 5 eur namiesto 3 eur meter a tak ďalej. Toto tu treba riešiť. Tu treba zničiť alebo zmeniť celé toto primitívne fungovanie, čiže aj toto je riešenie, ktoré som dneska ponúkol. Vypočujte si tu pána Hlbočana a ja utekám. Držte sa.
a vidíme sa ešte neskôr. No, počkajte, ja si pôjdem svetlo ešte. Dobre. Dobre, tak tu sme s pánom doktorom Hlbočanom. A prišli sme tu sa pozrieť, pretože som si dovolil kontaktovať, že, lebo som počul, že sú riešenia na to, ako dajme tomu robiť takéto prípady s bytmi, kde sa ľudia dostávajú na ulicu pre malý dlh a tak ďalej, že im to príde nejaká oddlžovacia spoločnosť alebo nejaký veriteľ, hej, a ich vyhadzuje na ulicu tých ľudí, že či existujú na to nejaké riešenia a jedno špičkové, zákonné, lebo to treba zákon na to zaviesť, tu existuje a možno nám tu pán Hlbočan aj povie. Vy ste hovorili, že v Maďarsku niečo také existuje, že tam pán Orbán vymyslel taký zákon, keď sa mu podobné veci diali vlastne. Áno, ja sám som sa stretol v mojej praxi s takýmto, s takouto udalosťou a v tejto súvislosti som sa neskôr dozvedel, že v Maďarsku, konkrétne v Budapešti, ano, sa organizovali skupiny ľudí, ktorí sa zameriavali na takéto získavanie bytov, či už cez exekútorov, či už cez dobrovoľné dražby, či už kúpou pohľadávok, a potom násilu vysťahovávali ľudí z týchto bytov. A maďarská vláda po zistení takéhoto negatívneho spoločenského javu upravila celé takéto konanie a vylúčila takéto konanie osobitným zákonom, kde ten osobitný zákon podľa zásad, ktoré zhruba poznám, ustanovil to, že v prípadoch, keď sa ľudia dostanú do nejakých finančných ťažkostí, ktoré hrozia stratou toho bytu, maďarská vláda prijala zákon, že štát takýto byt má právo ako jediný predkupné, ano, vykúpiť, ano, za štátne peniaze v úradnej cene, ano, s tým, že občania, ktorí sa dostali do tejto ťaživej situácie, v tomto byte zostávajú a platia si len náklady spojené s režiou toho bytu, a pre prípad, že sa ich ekonomická situácia vylepší, štát im tento byt opätovne odpredá v úradnej cene, tak ako ho nadobudol. Zmysel alebo zmysluplnosť takejto právnej normy je v tom, že si tu štát uvedomil, že o týchto ľudí, ktorí takto prídu o strechu nad hlavou, sa štát je povinný postarať. A súčasne si štát uvedomil, že sa skutočne grupujú ľudia, ktorí na základe takéhoto nešťastia, ekonomického nešťastia ľudí, súvisiace mnohokrát so zdravotným stavom, stratou zamestnania a podobne, sa stávajú bezdomovci, a že títo ľudia v podstate, pokiaľ nedostanú pomoc od štátu, tak sa stávajú problémom zase štátu, ktorý tieto ich problémy by musel následne riešiť. A myslím si, že toto není prvý prípad na Slovensku, čo sa toto udialo. A chybou je, že či už poslanci, ktorí majú chodiť medzi ľudí, či už vláda a prípadne všetci tí, ktorí majú zákonodárnu iniciatívu, by takýto protispoločenský jav mali upraviť takýmto zákonom, a na takéto úpravy existuje rad rôznych príkladov, lebo veci, ktoré sú vymyslené, netreba vymýšľať, tie treba len realizovať do praxe. A z toho dôvodu si myslím, že tu štát nereaguje na tieto veci a je to chybou štátu. A je to o tom, že potom sa vlastne aj Slovenská republika nestáva právnym štátom. Veď tá regulácia takýchto nežiaducich spoločenských javov je práve na zákonodárnom zbore, prípadne na tých ľuďoch, ktorí majú v tomto smere zákonodárnu iniciatívu. Minister spravodlivosti, minister vnútra. Je vylúčené, aby o týchto veciach tieto orgány nevedeli. A vzor takéhoto zákona
je v Maďarskej republike, ano. Kde to vyriešili. Tak. A tam je bez problémov. A tam to úspešne aj funguje, som počul. Ja, no, no, presne. Funguje. Čiže stačí sa pozrieť, čo tam je a skúsiť aj tu niečo pripraviť, aby sa niečo robilo pre tých ľudí. No, samozrejme, no. To, veď vlastne títo ľudia bezdomová sa stávajú zase len príťažou štátu. Ten štát je povinný sa o tých ľudí v takejto, by som povedal, krajnej núdzi postarať. Presne. A pritom nič nestráca, lebo tie peniaze zostanú v tej nehnuteľnosti, hej, to je majetok štátu a potom naspäť si ho zober, keď sa postaví ten človek na nohy, hej, alebo sa dá do poriadku, lebo niekedy skutočne krátka zlá životná situácia môže dostať človeka na ulicu. Áno, a vlastne odbúravate súdne spory, ano. Odbúravate štátne orgány od riešenia takýchto vecí, ano. Políciu a teda a teda. To znamená, a tým ľuďom dávate, by som povedal, ano. Záchranné koleso. Áno. A ešte jednu vec ste dobre povedali, keď som prišiel. Napríklad, lebo tu som bol svedkom, že polícia nevie konať v určitých tých situáciách, kde sú, vystávajú dôležité právne otázky, hej? A vy ste povedali, že policajti majú, že môžu ľudia kedykoľvek kontaktovať predsa prokuratúru, nie? Tak samozrejme, že, že keď nevedia vyriešiť. Pokiaľ polícia sa dostane do situácie, že ide o opakujúce sa rôzne takéto konania, kde polícia nevie, či môže zasiahnuť, nemôže zasiahnuť príslušný dozorujúci prokurátor alebo okresný prokurátor, po oboznámení sa so situáciou poskytne informáciu alebo výklad zákona, alebo výklad zákona, alebo konkrétny zákonný postup, ako v takýchto prípadoch postupovať. Lebo samozrejme, že aj tí policajti, ktorí sa dostavia na takýto zákrok, mnohokrát je to ide o skutočnosť, s ktorou sa prvýkrát stretli a teraz nevedia ako konať. Ale tam je nesporné to, že pokiaľ tam nie je súdneho rozhodnutia, a nakoniec keby bolo, tak by sa to vykonávalo exekútorom za asistencie polície takáto, by som povedal, svoj pomoc ano. Údajného vlastníka ano. A vysťahovávaním na silu niekoho z bytu, ktorý požíva právnu ochranu, že ak niekto kúpi byt, totiž to s nejakým nájomcom alebo s osobou, ktorá tam býva, to neznamená, že keď nadobudol vlastníctvo, že už stratil povinnosť tú ťarchu, ktorá je tým zaťažená, že tá padla. Ano. Ak niekto kúpuje byt s vedomím, že v byte niekto býva, je si plne vedomý, že bude musieť zákonným spôsobom riešiť vysťahovanie takýchto ľudí z bytu, ale nie násilnou formou. To je a jediná zákonná forma je získať pravoplatné vykonateľné rozhodnutie súdu na vypratanie. Samozrejme, musí byť podaná žaloba na vypratanie, kde súd skúma, či sú tu podmienky, dôvody, či tu nie nájomnej zmluvy, či sú tu dôvody na vypratanie atď. To sú veci, ktoré nemožno riešiť takým spôsobom, že niekto kúpi za lacný peniaz byt, v zápätí ho chce realizovať s veľkým ziskom a potom sa nepozerá na nikoho a vyhodí, čo ja viem, matku s deťmi na ulicu, vysťahuje veci a pritom sa polícia na to pozerá. No kde tam musí v mene zákona okamžite zakročiť s upozornením na porušovanie domovej slobody a tak ďalej. Takže to sú veci, ktoré keď sa opakujú, je ich potrebné riešiť prijatím osobitnej právnej normy a tu štát musí zobrať na seba zodpovednosť, postarať sa o ochranu práv týchto ľudí, lebo títo ľudia sú v súčasnosti, keď sa dostanú do takýchto problémov, neschopní sa brániť. A toto aj tie osoby, ktoré sa zase zaoberajú získavaním takýchto bytov, vedia a túto situáciu zneužívajú. To znamená, že tu štát musí okamžite zakročiť, prijať právnu normu, vykúpi štát, predkúpne právo v úradnej cene. A skončia bytové mafie, skončia nezákonné odlžovačky, skončia exekúcie, dobrovoľné dražby alebo akékoľvek konania násilného vypratávania ľudí z bytov, z ktorých sa stávajú bezdomovci. Nehovoriac o tom, že
to má potom dôsledky vo vzťahu k tým ľuďom, nie len na to, že nemajú kde bývať, ale rozbíja to rodiny, má to obrovský vplyv na zdravotný stav tých ľudí a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že jednoduchou právnou normou, kde by poslanci v rámci zákonodárnej iniciatívy, keď sa na nich ľudia s týmto obracajú, mali takúto právnu normu prijať. A myslím si, že tam by sa mala vedieť dohodnúť aj opozícia, aj koalícia, lebo je to v záujme všetkých. Ale riešia mnohokrát nezmyselné veci, hádajú sa tam a neriešia problémy ľudí. No a nad tým Adriánom Sabom, šéfom inšpekcie, čo menovala Saková, ešte rozmýšľam, jak vám to urobiť dnes alebo zajtra, lebo nebude to príjemné. Mám takéto, niečo som včera hľadal a také veci som našiel, že kurník, ani neviem, či to mám radšej dávať do éteru. No nič to, ale čo pre vás nespravím. Čo pre vás nespravím, keď nás podporíte. Takže podporte Gin. Na našej stránke Gin Press. Podpora finančne. Hej. Na účet to. Lebo teraz prichádzajú tvrdé veci. Tvrdé veci, ktoré keď som spravil pred rokom a pol, tak ma to stalo slobodu. Slobodu. Takže vieme hľadať, vieme pracovať, ale sami nevládzeme. Potrebujeme vašu pomoc na to, aby sme vedeli publikovať, aby sme vedeli pracovať a ukazovať vám veci, ktoré nikde inde neuvidíte. V žiadnych aktualitách, v žiadnych topkách, iba u nás. Tak, ako to bolo Imre C., Daniel Čech, ako to bolo v kauze Mako, Bašternak. Všetky tie veci, to išlo cez nás vonku. A teraz jeden špičkový advokát z Lichtensteinska, pôvodom zo Slovenska, tam ešte len budú zaujímavé veci, takže sa držte, pozdravujem aj jeho, aj vás. A je tu, keby vládol rozum, tak tu žiadny daň už dávno neexistuje. A vy by ste si žili, jak bavlnka. Majte sa.